Do konca ligového ročníka ostávajú už iba 4 kola a boje o záchranu, ale najmä o titul. Naberajú na obrátkach, okrem toho rušno aj v zahraničných ligách. Tém opäť ako maku, spolu s Braňom a s Radom si ich spolu rozoberieme. Chalani, vitajte. Ahoj. Ahoj. Nedela bola nesmierne zaujímavá, to popoludne začal zápas Belasich v Žiline, následne hrala Dunajská streda v Trnave, čiže kocky boli hodené, titulové kocky boli hodené, ako prvý hral Slovan, takže ako ste vnímali tento zápas? Ty, no, si, ja som... Ty si, už, titulok dal, prepáč, ja ti pokračovať tú Žilinskú onaniu, ako si to spomínal pred reláciou a myslím si, že to presne platí, že to si musel každý jeden užiť. No pozeral som obidva tie zápasy, som videl a naozaj pod Dubňom sa hral výborný futbal s mnohými šancami na oboch stranách, s mnohými výbornými zákrokmi brankárov, s mnohými krásnymi gólmi a vyšperkovaný individuálnymi akciami kapitána Belasich Vlada Vajsa, ale treba sa vrátiť aj trošku späť v tom deji toho zápasu, lebo Slovanisti opäť ukázali, že na čo sú, okrem toho, že vedia hrať futbal, samozrejme, na čo sú ešte špecialisti, najmä v tejto sezóne, viedli po góloch Grína a Čaveliča relatívne rýchlo 2-0 a Čakvetadze opäť to, čo sa stalo predtým dvakrát obrane Žiliny, že je ušiel Green aj Čaverič, tak je ušiel aj Čakvetadze po chybe. No a Čakvetadze mohol dať v dvoch ligových zápasoch po sebe vlastne svoj druhý ligový gól za Slovan, obišiel aj brankára a z nejakých nepochopiteľných príčin netrafil prázdnu bránu Žilinskú a na miesto stavu 0-3 bolo o chvíľu 1-2, keď Jambor ukázal svoje zakončovateľské schopnosti, napriek tomu, že je to veľmi mladý futbalista, dal prvý krásny gól, po prestávke dal druhý krásny gól a z jasného zápasu, ktorý sa zdal, že bude preslovaná, získa si svoje povinné 3 body a dostane Dunajskú stredu pod tlak, tak bolo 2-2, bol z toho pre Belasich opäť nervák. No a teraz treba povedať naozaj, čo ma vyslovene zdvihlo zo sedadla alebo zo stoličky. To, čo predvedol kapitán Slovana Vladovaj s pred tretím gólom Čavriča, ktorý bol vlastne víťazným, už bolo teda na klobuk dole, No a to, čo potom predvedol pred čtvrtým svojím vlastným golom poisťovacím, keď v podstate od vlastnej 16 slalomom cez piatich Žirinčanov a zakončením parádnym stanovil na 4-2, tak to bolo to. By, ak by to spravil v Španielsku, v Taliansku, v Anglicku, v Nemecku, tak ešte teraz a možno aj celý týždeň, celý týždeň tak prosím, by sa tak. spievali na neho ódy a tak ďalej a tak ďalej. Možno aj v Taliansku, v Neapole. V domácnosti <tým> Kalconovcov. <čo? tým> možno, možno aj áno, možno by bol, Tam ale... to Tam by to ešte. no takže Slovan vyhral 4-2, mal výrazný rukopis jeho kapitán a ocitol sa na chvíľočku na čele tabulky s rovnakým počtom bodov ako Dunajská streda po 60, ale lepšie skoro tak Dunajsku preskočila. Takže Dunajska po nejakých pár týždňoch išla do zápasu s Trnavou ako druhý celok tabulky a ten ste už určite videli aj vy, tak aby som nerozprával stále, ja tak rád, lebo už sa teraz vidím. Sa, ty, sa, ty, Sa, rád počúš, no, teda, <laughs> my ťa radi počúvame. <laughs> poď, poď. Čo sa týka Čakvetáceho, sa mi zdálo v tej, v tej šanci, všetko urobil fantasticky, len to zákončenie ma prekvapilo, že takýto technický hráč, mám pocit, že do toho dával nohu nártom, čo je, čo je v tej situácii, ako sa nakláňala do protipohybu. Samozrejme, neviem to v tej chvíli, on to možno že tak vyhodnotil, ale keby tam sa ti ponúka plácirka, aby si to iba pekne pekne umiestňoval, lebo on tam dával ešte aj sílu do toho a tomu absolútne nevyšlo, ale tak na z pohľadu Belasých ich to nakoniec nemuselo mrzieť. Čo mňa najviac prekvapilo, e slovám svojím spôsobom, ako keby porazil Žilinu jej zbráňami, mm -hmm. lebo vlastne 4 krát predtým, tak povediať, ušiel kaprálik, dal 4 góly, alebo veľakrát sa to Žilinčanom práve tou rýchlosťou darilo, a teraz e, mi bolo ľúto Brankára Slávika Žilinského, lebo ten chudák naozaj, on, on nemal tam nejakú šancu na to reagovať. Dvakrát dostal pomedzi nohy, raz ho obstrelili. Proste ten, ten chlapec tam nemohol nič robiť a, a tá pomalosť teraz poviem tých obrancov, alebo keď nie pomalosť, tak zlá reakcia pri tých situáciách ma neskutočne prekvapila. Už pri Grínovi, e, že ten, ten, ten chlapec sa otáčal, neviem či Minárik to bol v tej chvíli, že sa otáčal na opačnú stranu, proste absolútne nevidel chvíľu toho, svojho hráča, ktorého má strážiť, ale pri každej tej situácii vlastne urobil niekto z nich takú hrubú chybu, čo by som, aj keď sú to mladí chaláni, ale čo by som už na prvoligovej úrovni týme Žiliny nečakal. Mne sa veľmi páčil, vyzdvihol si Vladavaj sa samozrejme obrovský klobúk dolu, ale takisto Aleksandar Čavriš dal dva góly a práve pri tom štvrtom góle Uh, hodil turbotempo a v podstate tiež z vlastnej 16 vyštartoval až teda po tú 16 súpera. a ako keby si aj pýtal možno od Vlada prihrávku a túžil potom hetriku, samozrejme Vlado to vyriešil geniálne, ale chcem fakt vyzdvihnúť aj toho Čavriča, že zápas mu chutil, hral dobre, uh, ponúkal sa, bol nebezpečný a skutočne siahal na ten hetrik, ale teda Vlado to vyriešil úplne par excellence. No, tam, tam bolo hlavne zvláštne to, že to, boli, to sú všetko hráči, v podstate dá sa povedať Green, Čavrič, vice 30, okolo 30 a viac. Neviem, či Green má už toho Green možno Green nie, je, ale Čavrič nie. má 30, myslím, a Vlado má 33. A že naháňali chalani, ešte tínedžeri niektorí. A naozaj tam hlavne pri tom štvrtom gole, ktorý si Marek spomínal, že keď si to ten Vlado, keď si to hodil on sám a oni utekali za ním, tí obrancovia, on viedol loptu, oni nie, nedobehli ho a ten Čavrič, ich ešte všetkých, keď bol Čavrič obranca, tak má vlado problém, ale je to jeho spoluhráč samozrejme, tak ten Čavrič ešte všetkých prešprintoval a vlastne nakoniec boli dvaja Slovanisti úplne pred celou tou Žilinskou vracajúcou sa obranou. Pri ani jednej tej akcii tí Žilinčania nestíhali vlastne dobehnúť, či to bolo hry, či to proste, a, áno, myslím si, že ani teda vládov aj samozrejme je, je rýchly s loptou, ale skôr na mieste v kľúčke, ale keď bežal z toho pre ten Čavrič, ho takto dobehol, tak som bol prekvapený, že tá rýchlosť alebo pomalosť Žilinčanov, no to som nečakal. Druhá vec je, napríklad Trnaučania a Dunajsko-Strečania bránia, e, sú viac zameraní na obranu, však to je všeobecne známe ako Žilinčania a myslím si, že toto by nedopustili tie, e, vajsové, e, vajso, tie, tie Vajsové výlety už len preto, že Vajsa by proste skopli. Minimálne by ho zastavili, po, zadržali, potiahli. Vies. Tí Žilinčania okolo neho obskakovali doslova ako keby sa ho báli nejakým spôsobom trošku tvrdšie atakovať. A opäť, proste, patrí to k futbalu, nechcem, nechcem, nikoho navázať tomu, aby niekomu urobil sekeru zozadu, ale bola príležitosť ešte spredu sa mu buď postaviť do cesty, ale oni mu aj pri tom treťom góle mu trošku ako keby ustupovali, alebo keď videl, že, že by ho mohol nejako faulovať, tak sa mu až ten jeden Žilinčan sa mu až, telom sa mu až odstavil sám pomaly, že proste oni by ho oni by, ho, oni by ho, či Žilinčania, či Dunajsko-Strečania by ho proste telom prebrúsili oveľa viacej a myslím si, že vôbec by k tým šanciam ani nedošlo. Žilinčania, to som prekvapený. Žilinčania majú ale v DNA takú tú konstruktívnu princíp hry a dvakrát to na Slovan platilo. Posledné dva zápasy Žilina zdolala slovan. Ja som aj preto bol veľmi zvedavý, že Uh, aký vývoj bude mať tento zápas a ten vývoj ma nesklamal, pretože za stavu 2-0 hovorím si, uh, jasná záležitosť, no ale keď Jambor vyrovnal na 2-2, tak som si povedal, tak také symptomatické slovanistické strne, ak si ty hovoril, že oni v tejto sezóne jednoducho brnkajú tým divákom na nervy, ale väčšinou teda s dobrým koncom. A zvedali som na to ešte ja, aké to bude, lebo už tá predoštá nominácia na ten úvod kvalifikácie trénera Talianského Calconu vzbudila reakcie v tom, také či onaké, že prečo nie je Vlado Vajs mladší v kádre reprezentácii. Väčšinou také, že prečo tam nie je. Málo ľudí pochopilo tú jeho absenciu. Tak, väčšinou také, že je prečo tam nebo nie je. Znám. No, presne. Mm -hmm. Áno. Francesco. <laughs> a, a Vlado, musíme povedať, hrá teraz v takej forme, že ju má ešte lepšiu. Už tedy ju mal dobrú, keď tá nominácia prišla. Majú ešte lepšiu ako, ako predtým. Viť už to samotné, tá ako diriguje, určuje ten hry Slovana v ťažkých situáciách, vyváža lopty, je režisérom akcií a potom priamikom minule nádherný do siete Banskej a aj Teraz. teraz nádherný priamikom, ktorému chýbali 2 cm, bol by to Angličak s golovým koncom. Plus tie dve akcie sme spomínali. Tak ja som naozaj veľmi zvedavý. Máme koniec apríla, respektíve 24. apríl. Ďalšie zápasy budú až v júni, reprezentačné, kvalifikačné, ale ak to bude vláda túto formu ešte šperkovať a stupňovať v boji o titul a ak bude on tým rozhodujúcim faktorom, ktorý nakoniec pre Belasich získa titul a bude pokračovať v takýchto prihrávkach, góloch a tak ďalej a tak ďalej, tak potom už bude naozaj obrovským prekvapením, báž šokom, ak sa neocitne v tej junovej nominácii, ale to už trošku predbiehame, takže uvidíme, aký, aký vývoj to prinesie. To už je ďaleko, ale si myslím, že môžu samozrejme zohrať zranenia, choroby a rôzne, rôzne vplyvy na to môžu mať, ale aj Vajs mladší má jednoznačne reprezentačnú formu. Jednoznačne. A nielen futbalovú, ale on skutočne srdcia, on obrovská osobnosť, on dokáže strhnúť celý tím. Chodíme na tie zápasy, vidíme, ako po zápasoch ešte pol hodinu stojí medzi divákmi a podpisuje im kartičky, dresy, fotí sa s nimi. Čiže on je obrovským futbalistom, nielen čo sa týka umenia na ihrisku, ale aj mimo ihriska. Potvrdil to viackrát, strhol mužstvo spoločne s gruzinskými spoluhráčmi, dáva aj takú tú bojovnosť a takúto daje na tomu mužstvu. A ja, viem si predstaviť, ja. že by to vedel pretaviť aj na reprezentačnej platforme. Odoh, už naozaj množstvo zápasov, absolvoval veľké turnaje, na ktoré Slovensko postúpilo, čiže... Dám takú tú hokejovú paralelu teraz vlastne s Martinom Revajom, kde ho nezobrali na svetový šampionát, kde dvaja, dajme tomu, dvaja traja odborníci sa vyjadrili po hokejovej stránke, prečo tam nemá byť. Asi myslím, že to bolo správne a v poriadku. Až potom prišiel asistent trénera, ktorý povedal, o, hovoril niečo o nejakom kódexe správania sa. A čo si myslím, že bolo teda v tomto smere absolútne nevhodné a cešťiarú. A toto isté, ak teda platí aj pri Vladovi, opakujem, tak nech to povedia. Ale si myslím, že to nemá s reprezentáciou a s reprezentáčnou formou nič spoločné. Ale ak, ak, ak sa chcú nejaký, týmto nejako oni obraňovať a, a chrániť a, a tváriť sa, že tam proste si nezaslúži byť, nech to povedia. Ale potom si myslím, že to budú musieť aj trošku ešte ďalej do detajlov dovysvetľovať, lebo nič iné si neviem vysvetliť, prečo tam mladý Vajs proste nie je. Dobre, to bolo dávno, keď Vládko mal také nejaké excesy, to tak nazvíme, toto... ale za posledné roky ho poznáme ako jedného inšpiratívneho futbalistu, bez nejakých bočných plivov. Ako, neviem, ja ho vnímam takto aspoň. Neviem, neviem, hovorím. Veci sa proste dejú, samozrejme, vyvíjaš sa, robíš chyby, ale to, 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 proste tam nepatrí takéto potom. Každopád, osobné, alebo... Každopádne, osobné. Každopádne Slovan vyhral 4-2 a už o chvíľočku na to vybiehala Dunajská streda na zápas v Trnave. Ten zápas bol z okolností jubilejným s tým pre Mišaka Špalíka na lavičke Spartaka. No a Dunajská tam vybiehala aj s tým pocitom, že vedela, že teda pokiaľ by tam prehrala, tak ostane druhá. A vedela aj to, že tam nevyhrala od novembra 2020. Mala síce v zostave už aj Krstoviča, aj Ramadána, ale musíme povedať, že Tú taktiku, ktorú ušil Gašparík na Dunajsku stredu v tom pôvodnom rozostavení, v akom tie mústva vybiehli na Trávnik, tak tá taktika fungovala na 100%. Trnava bola lepšia. No prvý polčas si Dunajska nekopla na bránu. Presne tak. Ten gol Tajva, síce na dvakrát po štandardke, ale bol. Išiel za ním. Išiel za ním, prevádzaný dvoma obrancami Dunajskej stredy, komfortne, dali ho. A ak by procházka 4 minúty po prestávke obstrelil Petráša, Petráš vynikajúco zareagoval aj. a viedla by, Dunaj, viedla by Trnava 2-0 na Dunajskou stredou, tak si myslím, že by Dunajska nevydolovala ani ten bod. Ale potom sa ukázalo aj to asi, že teda tréner Gula vie, čo robí, tak zmenil rozostavenie, videl, že to jeho mústvo v tom danom pôvodnom nestíha s Trnavou a nie je to to, čo si predstavoval. Zmenil rozostavenie a naozaj obraz Rysa zmenil šanca Káčera nevyužitá, ale gól následne vyrovnávajúci 1-1 a potom ešte aj Krstovič tam takú pološancu napálil vedľa. Čiže nakoniec z toho bola asi zaslúžená remiza 1-1 a je to teda ten fakt, že zo 6-bodového náskoku Dunajskej stredy je momentálne jednobodový pred Slovanom a bude to ešte naozaj veľmi, veľmi zaujímavé. V jednom zo záberov, ja som to videl, ten zápas len v telke, bolo vidno, ako Káčer veľmi nešťastne trafil tú loptu. Jemu keby sadla, tak samozrejme... Sklzla sa mu. Sklzla mu a teda nabrala úplne iný smer, ako si predstavoval. V každom prípade výsledok 1-1. Trener Gula sa po zápase vyjadril, že je spokojný s bodom, že jeho mužstvo ostáva lídrom. To je pre Dunajskú stredu nejakým základným mementom a základným poznaním po tomto kole, stále sú lídrami, stále to majú vo svojich rukách a teda nejak neoplakávali to, že no, stratili dva mali... body. On doslova povedal, že práve tento jeden bod, ten jeden bod, že práve ten môže byť ten bod, ktorý im v konečnom dôsledku prihrá ten titul. on toho povedal viacej na tej tlačovke, ale mňa prekvapilo po zápase s Podbrezovo, že Dunajska opäť zle vstúpila do zápasu. Ak bojuješ o majstra alebo si líder, tak by si si mal dať na to pozor. A samozrejme, ja si uvedomujem, že Spartak Trnava je ťažký, ťažký tím, hlavne doma, náročný, ale stratiť jeden celý polčas, to sa ti môže vypomstiť. A takmer sa to aj teda mohlo. Ale hovorím, Dunajská ma týmto prekvapila. Trnava vynikajúco pokryla Krstoviča, lebo čak on ten chlapec si tú šancu nejako nájde, aj tie strely, ale naozaj ho až zdvojovali a dávali si pozor na to, aby, aby sa k tej strele, ktorú má nebezpečnú, nedostal. Aj k tým ďalším príležitostiam. Snažila sa pokryť Kalmara, aj keď to je tiež komplikované, ten sa k jednej strele dostal, tam tá, mu nesadla, tak ako si predstavoval, ale bolo toho málo na tých prvých 45 minút a bol som, tak povediať, z toho prvého polčasu sklamaný z tej hry Dunajskej. A čo sa týka gólu, ktorý inkasovali, výborne si povedal, že obidvaja stopery sprevádzali Tajva, lebo tam sa ako keby spoliehali jeden na druhého, čo som teda nepochopil, alebo sa spoliehali na Petráša a z môjho pohľadu anglický bránkar by do toho išiel. Je, bolo to veľmi ťa ťažko pre bránkara, akože kopnutý, e, kopnutá lopta, kopnutá štandardka, ale je to do peťky. On keby tam išiel, zareval, tak tá lopta sa podľa mňa dala nejakým spôsobom vyboxovať a nejakým spôsobom skomplikovať tú situáciu. Už na čiare mal výborný prvý zákrok, alebo pri tyčke on sa sám asi možno že trošku zlákol, lebo tam už by som mu to závinu nedával, že tú dorážku vlastne dostal. Opäť sa môžem vrátiť k tomu, že tí dvaja stopery tam zaspali, lebo majú počítať s tým, že brankár loptu chytí a vyrazí a oni by mali na to reagovať. Čiže tam, tam zásadná chyba určite stoperov, ale tiež si myslím, že ale, brávim, je to, je to, je to individuálne, ťažko sa o tom hovorí. A čo sa týka tej zmeny hry, tak tréner Gula samozrejme je, je, je skúsený už a, a dokazuje to, vymenil to rozostavenie a presne z tej krídelnej, krídelnej strany Pinto to urobil fantasticky, tá lopta bola načasovaná neskutočne okolo toho obráncu Trnavy a zvôbam, to, to potom tráfil úplne excelentne, ale áno rozostávenie, tá, tá zmena zariadila Dunajskej strede bod a tým pádom si myslím, že bolo to spravodlivé. Čo som, prečo som spomínal, že tréner Gula toho narozprával na tlačovke viac, celkom ma pobavil tým, že jednak povedal, že ten jeden bod môže byť rozhodujúci, ale následne hneď povedal, že vlastne oni už sú definitívne druhí a tým pádom je dobré. A to je zase to, že ako keby sa chcel trošku zbaviť nejakého tlaku a zodpovednosti a odlačiť tých chalanov, ako keby dosiahli už vlastne ten, tý, ten cieľ, ktorý ako keby si dali, že stačí nám to prvé, druhé miesto, ale to podľa mňa nemôže Oscar stačiť. Oskar Világi nedávno oslavoval 60. narodeniny a teda pochybujem, že došiel s takým výšom, tak pán Világi, sme druhý pri najhoršom všetko najlepšie. Určite ste spokojní. <laughs> áno, áno, áno. Toto tam asi neprejde. Čiže, čiže ale dôležitý bod e, rozhodne uvidíme teraz Slovančaka Trnava. A čo je zaujímavé, je to vlastne dvoj zápas. Piatok sa presunula Liga. Ináč tu na tiež musím povedať, že, že klobúk dolu pred Žilinčanmi, že do, dovolili, to by bolo treba spomenúť a naozaj uznať to gesto, že Žilinčania dovolili posunúť ten zápas o jeden deň Slovanu, aby sa po pohári, ktorým teda to bola, to, do tomu sa radšej asi nevracajme so Skalicou, aby sa po pohári dali do poriadku, čiže klobúk dolu, ale teraz vlastne v piatok čaká Slovan Trnava doma a v pondelok pohár. A s tým, že Trnavčania podľa všetkého sa budú viac zameriavať na ten pohár. Aj tréner Gašparík na tlačovke povedal, že áno, je to pre nich dôležitejšie, keďže oni už vlastne na ten, o ten titul zabojovať nemôžu. A toto môže ešte zohrať celkom zaujímavá, zaujímavá situácia, z toho môže vyplynúť, že akú zostavu vlastne tréner Gašparík no, použije to na, to fakt na V priebehu vlastne 4 dní, lebo piatok, sobota, nedela, pondelok, dva dní medzera len medzi tým, čiže no, dva zápasy, jeden teda veľmi dôležitý ligový pre Slovan a ten pondelkový dôležitý pre obi dvoch o pohár a samozrejme vieme, ako to Slovan pred rokom prehral s tou Trnavou. Bolo to v otočenom garde, bolo to na tehelnom poli, kde Slovan Trnava sa hralo a Trnava to v predložení ukoristila Slovanu ten pohár a teraz to bude v Trnave. Trnava Slovan a ale hovorím, piatok predtým ak sa nemýlim, aj v Lani to bolo podobne, že najskôr bol ligový zápas, kde sa dokonca Michal Gašparík vyjadril, že je to pre nich tréning na na pohárové finále. Neviem, či si to dobre spomínam, ale tak, hey, takýto nejaký kontext tam ale, bol. Ale nebol tam takýto krátky určite čas. Určite nie, určite tam nie. Takýto tam, krátky tam bol čas. Bol a teraz lepší. hovorím, že vlastne prvý zápas bude dôležitejší pre Slován, čiže môžeme počítať s tým, že Slován pôjde s tým najlepším, čo má. A druhý zápas vlastne bude dôležitejší pre Spartak tak ja som zvedavý, že potom tým pádom, či, či, ako, ako si to rozdeli, alebo ale je to zvláštne. Ale ak poznám vláda sa debaty, staršieho, že aj, ale aj Trnava, to si nemôže dovoliť. Je to, vždy je to derby, takže určite budú chcieť vyhrať dva zápasy, o tom sa nebavme, ale, ale šetriť musia tých hráči, o to sa nedá zvládnuť. To presne chcem povedať, že ako poznám trénera Vajsa, tak určite preho ten najdôležitejší zápas bude ten ligový a ešte dôležitejší potom ten Poárov. No, Jednoducho on to stupňuje vždycky a tam v týchto zápasoch sa ide doslova na krv. Téma titulu je stále otvorená a stále v podstate a dlho ešte bude, dúfajme a veríme, že, že sa to bude rozhodovať do posledného kola, ale jeden bod tajničky v rámci ligy už vyriešený je, poznáme zostupujúce mužstvo, no, je Liptovský že... Mikuláš, definitívne už aj matematicky. Áno, to, daná vec. Nie je žiadne, to nie je žiadne prekvapenie, no akorát teraz naozaj, že matematicky už to sedí, že už to nie je možné zvrátiť, ale ten Liptovský Mikuláš tam otal celú sezónu, mňa včera aj prekvapili, no možno prekvapili jak tie vyjadrenia liptákov, ktoré tam jeden z nich povedal, že to, ne, že to nesadlo jednoducho, tak tam to asi všetko nefungovalo ani možno v tej kabíne, že jednoducho im to nesadlo a tým pádom to aj na tom ihrisku, to sa prenesie na to ihrisko. Pokiaľ to v tej kabíne nejako úplne neladí všetko a možno aj v celom klube, tak to sa, z toho sa nedá vybrnúť len tak, že na ihrisku to zrazu pôjde. To, to sú dve spojené nádoby a toto je iba logickým vyústením, rado, keďže trošku na Liptove pozná to prostredie, tak ja som teraz strašne zvedavý, čo na to, že či je zvedavý, že či sa ten Liptovský Mikuláš dokáže vôbec v tej druhej lige z toho vymotať, alebo to bude niečo podobné, ako sme veľakrát predtým zažili, že ten pád takýchto klubov, poviem, menších, bez urážky, bude pokračovať, alebo to Liptáci nejako budú vedieť zastaviť. To som strašne zvedavý. Ja si nemôžem dovoliť povedať to, čo si myslím. <laughs> <laughs> Ahoj, lebo, by si to, lebo by som si to tam odskákal. Na druhú stranu. Prvý rok, Fantázia a eufória. Tá Nováčikovská vždy zafunguje a platilo to aj tam, však oni neboli ako sa očakávalo, že budú fackovacím panákom, absolútne to neplatilo. Naopak, boli milým prekvapením. Tento rok už sa to presne potvrdilo, že to sa, ťažko sa to ťaha. Navyše, bez vlastných divákov. Druhý rok v Poprade. Je to neskutočne komplikované. A ja, ja som žial, a už som to povedal aj tam, ja nie som zastánca toho, ak nemám štadión, že by som mohol hrať najvyššiu súťaž. Postavme si štadióny, urobme infraštruktúru a potom sa hlásme do najvyššej súťaže a postupne do tých, do tých lík ďalších. Nemôžem tam ísť iba s eufóriou, chuťou, ako s minimum peňazí, lebo tam samozrejme, že tie rozpočty sú. Dá sa to, ale takto to potom väčšinou dopadne. Žiaľ, no, je mi to ľúto, ale, ale o, o čo by to bolo? Podľa mňa, opäť, čak oni na tom štadióne pracujú, pra, bude, bude pripravený, pokiaľ viem, keď nie tento rok, tak na budúci rok už bude mať prvoligové parametre, čiže nech sa Liptovský Mikuláš skonsoliduje v druhej lige a nech sa potom následne do nej pokusí opäť vrátiť, ale už doma s podporou vlastných fanúšikov, nech to tam má zaplnené a podľa mňa to bude potom v tom prípade to bude jedna krása. Otázka je, ako veľmi hodná prvá liga vyčerpala tie dve sezóny a ako silný zdravý klub je znútra, že či teda budú mať prostriedky na to, aby sa zaradili minimálne do stredu druhej lígy aspoň ten rok a potom k špičke druhej ligy alebo a tak to. je silný akože v tomto celkom by sa dalo povedať región akože o tom sa nemusíme baviť ako s tým si nemyslím, že by mohol byť až až, až taký problém, ale áno máš tam konkurenciu Beruti hráčov, Ružomberok Beruti hráčov, aj Žilina by sa dalo povedať čak kúsok do Bystrice a a ale hovorím ja oni, oni, oni si splnili jeden obrovský sen kto by kedy si povedal, že Liptovský Mikuláš si zahra prvú ligu, že si ju zahra proti Trnave, že si ju zahra proti Slovanu a, a da, ďalším. Čiže v tomto smere obrovský, obrovský, obrovský klobu, ako klobúk dolu, poklona obrovská, naozaj zvládli to, ale či to nebude mať žiaľ možno nejaké následky, že na to ešte doplatia. No, uvidí sa. Veľká dráma je v boji o to barážové miesto. Tam je rozdiel medzi Trenčinom, Vionom a Skalicou dva body a teda medzi týmito troma týmami sa rozhodne a má to zaujímavý kontext, aj reprezentačný. Braňo, ty si bol na, medzi našimi chlapci, chlapcami, medzi našimi sokolikmi počas žrebu skupiny na majstrovstvách sveta, ktorá, ktoré sa budú hrať v Argentíne. Uh, vo výbere Alberta Rusnáka je viacero hráčov z týchto tímov, prevažujú trenčania, takže aká tam bola atmosféra, v podstate na tom žrebe vieme, akých budeme mať súperov, začíname z Fiji, máme tam Ekvádora, a takisto Spojené štáty americké, ako sú chalani spokojní, ako je tréner spokojný a čo si ty myslíš konkrétne možno práve o hráčoch, ktorí sú lídrami trenčina a v podstate uh, mali by v rámci asociačného termínu nejakého, respektíve v rámci šampionátu opustiť e, súboje o holý život a presunúť sa na šampionát? Tak začnem. Ten žreb sledovali naživo, tréner a jeho tým podporný. Samozrejme, že bolo badať nejakú nervozitu, ale bola aj taká uvoľnená trošku atmosféra, lebo sme to tak trošku sa snažili, že natypujeme si, koho dostaneme a samozrejme tie klasiky. A teda tréner a sme vedeli, ako keď to žrebovali, sme vedeli, že napríklad keď už tam bolo vyžrebované európske mústvo, sme vedeli, že tam nemôžeme byť my v tej skupine, čiže v podstate zo šiestich tých sa to zúžilo na tri. Nakoniec ten žreb USA, Ekvádor, Fiji a my, sám tréner Albert Rusak povedal, že je s ním spokojný. Je s ním spokojný, sú tam aj ťažšie skupiny, povedal to úplne otvorene, povedal otvorene aj to, že cieľom je postup. Ale ten cieľ si dali s už pred žrebom, čiže Napriek tomu všetkému neboli alibisti, už pred Žermom povedali, že chcú samozrejme na tých majstrovstvách sveta teda postúpiť. Vyjadril sa aj k tomu, že sa dejisko zmedilo z Indonézie na Argentínu, čo logicky všetkých veľmi potešilo. Poteši... tam to je treba ďalej vysvetľovať. Budú hrať v krajine uradujúcich majstrov sveta, budú hrať v krajine Messiho, budú hrať v krajine, kde futbal je náboženstvo, budú hrať v krajine, kde budú plné štadióny a kde to bude mať naozaj teda svoju atmosféru samozrejme, neboli by sme my Slováci, keby sme si niečo neskomplikovali a hlavne na, takom, reprezentačnej úrovni. Sa, pamätáme si už to už so, so 2000, keď bola Olympiáda, áno, v Austrálii. Tam kde... bol Inter tým dodávateľom reprezentačných Aj Slován. Aj Kde kluby nepustili hráčov na Olympiádu. Tuto to už tréner Albert Rusnak komentovať nechcel. Ten svoj telefonát inkriminovaný s manažerom Trenčina Robom Rybničkom kde teda Trenčine naznačili, že pokiaľ podľa teda toho, čo povedal on, pokiaľ budú bojovať ešte o holý ligový život, že teda budú musieť premýšľať nad tým uvoľnením tých hráčov. On to komentovať, toto už tento konflikt, alebo toto extempore, alebo tento stred názorov s Trenčinom komentovať nechcel. On akurát vyjadril potom na záver toho rozhovoru nášho spoločného želanie, že teda nevie si predstaviť, teda, že dúfa, že všetky kluby uvoľnia svojich hráčov na majstrovstvo a sveta a nepripravia ich o štart na takomto vrcholnom poduje. O kariéru v mnohých prípadoch, lebo tam bude milión scoutov, budú si značiť tie mená, budú si značiť tie akcie, čiže to môže mať pre hráča veľký význam. Jasné, zo strany Trenčina potom prišla tiež nejaká reakcia, že teda nebolo to myslené tak, ako to tréner Albert Rusnak pochopil a tak ďalej a tak ďalej. To sú také tie nuancy. Hovorím, že my Slováci máme tento krásny zvláštny dar, že ako náhle dosiahneme nejaký úspech, a nájdeme si problém. Nájdeme si. My si ho vyrobíme jednoducho, s veľkým prehľadom vyrobíme. Takže... Na jednu stranu chápem samozrejme aj Trenčanov, lebo dostať sa do baráže je momentálne veľké riziko, lebo si myslím, že naozaj Košice, ak to teda dopadne buď Prešov, alebo Košice, momentálne to vyzerá na Košice, majú, majú káder skúsený na to, aby a chcú sa dostať, majú štadión, majú všetky podmienky tak, ako treba, a chcú sa dostať do najvyššej súťaže. Čiže tá baráž pre kohokoľ, kohokoľvek bude nesmierne náročná. Čiže rozumiem, že keď prídeš a oberú ťa od dôležitých, od dôležitých, hráčov, ale na druhej strane nechať si chalanov, pre ktorých je to, spomenul si, šanca v kariére sa niekam posunúť, ale je to celoživotné splnenie si sna, Kedy sa dostaneš na majstrovstva sveta? Kedy sa dostaneš na záverečný šampionát? Do Argentíny navyše. S veľkou, šancou, S veľkou postúpiť. šancou postúpiť. Ako v tejto partii, ktorá, ktorá žije a funguje, asi nikdy. Povedzme si to tak. Asi už nikdy. Čiže, čiže tá šanca je málo pravdepodobná a, a chápem aj tých chalanov. A teraz si zober, že donútiš tých chalanov ostať hrať za Trenčín. Ako budú hrať? Ako, vám, ako sú, in, sú individuálne? Vieš, každý jeden z nich, ako bude na tom? Či tomu potom, aj keď možno, že si povie, že dám do toho všetko, no ale niekde v tej hlave to tam bude. To bude nesmierne náročné. To je opäť, je to, je to, ani tak, ani tak, ale ja si myslím, že tí chaláni si zaslúžia tú šancu a mali by ísť na tie majstrovstvá sveta. No, tie kádre sú preto široké, aby si s tým vedeli poradiť, lebo to ti môže pri zranení choroba, však čokoľvek, tresty, ty by si si mal vedieť s tým poradiť. No v tomto prípade som skôr za to, aby išiel najlepší tým na majstrovstvá sveta. Áno, máme tam v podstate, ak sme sa bavili, pozeral som si, ako tie týmy, tie jednotlivé reprezentácie stoja v mužskom rankingu FIFA, tak Američania sú 13. Ekvador 41. my 51. no a Fiji, tak to je zázrak v podstate, lebo tí sú 168. nemôžu to kopírovať na ten mládežnický futbal, aj keď už je to tak niečo to Rokov, ale niečo to naznačí. A minimálne, keď sa bavíme nejak, že to číslo len položíme na papier, tak s Ekvádorom a s Fiji máme reálnu šancu vyhrať, bodovať a vybojovať si postup z tej skupiny ďalej, a samozrejme zviditeľnica, ako taký, ako taký náš futbal, aj tí chalani samotní sa môžu zviditeľniť, ako si povedal Timarek, tam bude scoutom, scoutov a manažerov neúrekom, ktorí si budú do svojich zápisníkov zapisovať jednotlivé mená, ktoré zaujmú. A je to naozaj veľká šanca nielen urobiť úspech pre Slovensko a pre slovenský futbal, ale aj vo svojej kariére urobiť výrazný pokrok a dokonca až skok niekam, o čom, ako hovoril Rado, tí chalani snívajú, odkedy začali kopať do lopty. Život si, či ešte niečo nie, nie, že, nie, ako Som rád, že to nemusím riešiť. Dobre, život si nekomplikujeme len my tu na Slovensku, ale teraz v poslednom čase to dokonale predvádzajú aj v Mníchove, Bayern Mníchov, mužstvo, kde sa Mané s so Ozanem pobili, ďalej konflikt. Nagelsmana s podporným tímom. Nagelsman zaplatil svoju funkciu na to. Ešte predtým si Noer zlomil nohu na lyžovačke po šampionáte. Nepochopiteľné veci. No a stalo sa počas tohto víkendu to, že Bayern prišiel o svoje dominantné postavenie v tabulke. V Mainci hoci vyhrával 1-0, prehral 1-3, čo využil Dortmund a išiel teda na čelo Bundesligy. Pre mňa ako z európskych trávnikov bolo veľa vecí, ale toto má asi tak najviac zaujalo. No prišiel ešte aj o Davisa, o jedného kľúčového mladého hráča, ktorý je do konca sezóny a vyzerá to, že to zaradenie toho Tuchela, ako bolo ospevované, ako sa hovorilo o obrovskom nemeckom odborníkovi, čo nespochybňujem nejako, ale že asi to nebolo správne načasované, asi to neprišlo úplne v správnej chvíli. Tuchel sa už včera vyjadril, že jeho hráči pôsobia unavene už tam začínajú byť, ja neviem, na čo sa takéto veci vyťahujú, ako na svoju obranu. Ako keď hmm. prehrám s majcom, ako pardon, ako neviem, toto som nepochopil, ako od takéhoto človeka a trénera, ktorý má niečo za sebou, by som to nečakal, lebo na ten Bayern sa naozaj ťažko po pozerať, či sme to videli. Áno, City bol ťažký super v Lige majstrov, ale ale, ale, celkovo tá hra Bayernu nie, nie, je taká, aká by mala byť. A, a to naštartovanie a nakopnutie a o tej novej metle, ako sa zvykne hovoriť, to tam absolútne nie je vidieť. A to si myslím, že, ide Skorcúvajú. za, že to ide, že, to, ide, za tuchelom toto, ako to Dortmundu samozrejme hneď zareagovali a narazili na uh, tuchelovú minulosť v Dortmunde. Raz patríš Dortmundu, navždy si fanúšik Dortmundu. Môže, že to tak je, no. A pripojili sa k tomu, ale paradoxne sa k tomu pripojili aj fanúšikovia Maincu, kde on tiež na začiatku kariéry pôsobil Čiže v podstate pustil Dortmund do pozície lídra a teda... No a Borussia to vo svojich rukách a v tejto forme, myslím, že je to 5 zápasov dokonca, že? Mám taký pocit. Ak všetky vyhrá, je majster. No. No, bude to, tam, bude to tam zaujímavé, ale... Po desiatich rokoch sa skončí nadvláda Bayernu Mníchova. Vravím, Ak... že, že prísť, prísť... To, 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 to odvolanie Nagelsmana prišlo absolútne v nevhodnom čase. To si myslím, že toto môžu ešte v Mníchove lutovať, ale opäť nevieme, čo všetko sa tam udialo. Spomenulo sa, že Mane vlastne už vyhodil Nágelsmana, lebo on už mal s ním tam otvorený konflikt, keď ho nepostavil v Liga Majstrov, myslím, že v Paríži že po ňom vyletel šatní, čiže ten chlápec asi bude oblúbený celkovo v tom týme a už v niekoľkom. I keď je to vynikajúci futbalista, ale asi charakterovo sa musí ešte niekde posunúť a zlepšiť. Ale no, som prekvapený. Som, som prekvapený, zaskočený a môžu na to škaredo doplatiť Bavory. No a aj razená, môže doplatiť škaredo na svoju v výbornú formu z posledného obdobia. No a to, čo vyparatil teraz naposledy, tak e, s posledným remizovať 3, 3 aj to s Božou pomocou, keď ešte na konci bolo 1-3 vlastne pre hostí, tak a zdá sa, že Arsenal má jedinú šancu, že v stredu nejakým zázrakom... Prečo sa modlíš? Nejakým zázrakom, mám kamerátor, čo fandí Arsenalu, tak to je pre nich. Nejakým zázrakom, ak zastaví, alebo z dola... Rozbehnutý Manchester City, to je jediná šanca, aby zvrátil podľa mňa kolesa dejin v boji o titul, pretože ako náhle ho Manchester City zožerie na tom ihrisku, tak sen o titule kanonierov je fuč. Ak zdoláš Manchester City, si zaslúžený anglický majster. Ovšem, ak neprehráš, opäť niekde na ihrisku posledného. No. V posledných troch zápasoch Kanonieri stratili 6 bodov a to ich v podstate dostalo z tej pozície. Favorita na titul do pozície, kde sa trasú o, o ten výsledok najbližší v stredajčí. Tak City ešte čakajú dva zápasy, čiže nikde nie je napísané, že oba vyhrajú. Áno, majú dva, o dva, zápasy, o dva menej, zápasy menej a opäť čiže... bodov menej. To znamená, že ak by oba vyhrali, tak idú bod pred Arsenal. Čiže tam je to, myslím, že Arsenal čaká 6 zápasov a City 8, lebo tam je myslím, že 30-32 Počet, počet zápasov odohraných, ale f, f, no st ukáže sa, stredu sa rozhodne medzi nimi a, e, a ako Arteta pripraví ten tím a či tam nájde takú tú silu po týchto zakopnutiach. Už som to tu niekedykrát spomenul, posledný krok, vyzeralo to, že Arsenal už je čistý majster. Už sme sa tu o tom bavili, že už mu môžeme gratulovať, ale že áno, posledný krok býva najťažší. Gratulovať môžeme neapolu. Mimochodom, v Taliansku veľmi zaujímavá situácia tým, že Juventusu vrátili tých 15 bodov. Tam sa všetko pomiešalo na čele tabulky. Papci, a... ja ten včerajší zápas vy, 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 vypichnem iba jeden moment. Neapol bol lepší, mal tam lepšiu pasáž. 70. minúta, nepremenil nejaké svoje šance, ináč ma ten zápas sklamal. Ale e, gol Dimáriu, 82. a 83. minúta, ktorý bol po brejku, neuznaný spätne. Varom, lebo sa našiel Fav na Lobotku na opačnej strane, asi 20-25 sekúnd predtým, ako dovidenia Var. Tuto, to, toto neznášam. to neznášam. Nech je zodpovednosť toho rozhodcu, že ten fal nevidel. Keby to bola jedenáctka, alebo niečo, budem, ale už e, štandardka 30 metrov, neapolu to pomohlo. Ale si myslím, oni by aj tak boli majster. Ale vrácať sa dozadu, teraz čo budeme? 15 minút budeme smetne, smetne hľadať, či tam nebola nejaká chyba, nejaká, nejaká, nejaký faul alebo ne, proste niečo, čo rozhodca urobí zle. Toto, toto som ostal včera neskutočne sklamaný z toho. To a ja nemám rád teda, momentálne ten, ten Juventus, ja ho, má, ja ho mám rád to obdobie Platinyho, Zidana a dlhé tie roky. Teraz iba vyplakávajú, tlačia, ale momentálne si zaslúžil ten Dimaria dá ten gól, mal platiť podľa mňa a toto, toto je cez čiaru, to sa mi nepáči, ako futbalovosť, to, to nemá s futbalom nič spoločné. A sa, následne sa stalo presne to, čo hovorím v Taliansku. Tlaky na rozhodcu, posledných 10 minút si vlastne nevidel futbal. On ten sa bál pomaly vybehnúť od, od, tej varovej obrazovky a tam ukazoval po tých hráčoch, ktorí už neviem odkiaľ vybiehali z lavičky a vyzeralo to na atak. No, nie, toto, toto, nie je pre mňa, toto sa priznám. Kopec futbalových tém priniesol tento týždeň a takisto tento nasledujúci bude veľmi zaujímavý, nielen na slovenských trávnikoch, ale takisto v zahraničí. Preberieme si to budúci týždeň po prvomajových oslavách, takže chalani, dovtedy sa majte pekne. Dobre, držíme palce. a Ahojte. Ahojte.